Prajem vám pekný deň, už aspoň trošku jarný deň. Sledujete správy regionálnej televízie Prievidza. Nevysporiadané pozemky robia problémy. V Lehote úradoval topiaci sa sneh. V Handlovej budú nové sirény. Častou príčinou, prečo sa niektoré investície vôbec nezrealizujú, sú nevysporiadané majetkoprávne vzťahy k pozemkom. Svoje o tom vedia samosprávy, ktoré sa s týmto problémom potýkajú roky. Pokiaľ chcú samosprávy investovať do výstavby ciest, športovísk, škôl alebo iných verejných objektov, musia mať v rámci stavebného konania usporiadané právne vzťahy k pozemkom. To isté platí aj pri rekonštrukcii už postavených stavieb alebo inžinierskych sietí. Väčšina z nich však bola postavená pred rokom 1989. Z vlastníctva štátu prešli pod vlastníctvo obcí alebo samosprávnych krajov. Pozemky pod nimi ale zostali vo vlastníctve pôvodných majiteľov. Mestám a obciám to zväzuje ruky. Blíži sa aj obdobie nových operačných programov, kedy teda bude sa možno uchádzať o európske peniaze, ale ako náhle chcete niečo stavať, napríklad opravovať cestu, musíte mať usporiadaný pozemok pod cestou. A toto je práve ten problém, na ktorý sme narážali, pretože mnohokrát sú tam nebohí vlastníci alebo ľudia, ktorí aj nechcú ten pozemok predať, alebo ich neviete nájsť. Hľadáme možnosti, ako tento problém riešiť, či už z pohľadu rekonštrukcie tých stávajúcich inžinierských sietí alebo budovania nových, ale je to finančne nákladné, pretože treba vyhotoviť geometrické plány, častokrát treba obnoviť dedičské konania. Vo veľa prípadoch tí skutoční vlastníci ani nemajú záujem tie dedičské konania nejak absolvovať, pretože sa často jedná o metre štvorcové. Vysporiadať vlastníctvo je náročný a zdlhavý proces. V praxi sa často stáva, že obce a mestá kvôli tomu prichádzajú o peniaze na opravy ciest či budov z mimo rozpočtových zdrojov. Riešením by bola zmena legislatívy. Navrhovali sme, aby prostriedky pod infraštruktúrou, ktoré sú zastávané v území obce, prešli ex lege, teda zo zákona do majetku obci. Bohužiaľ, súčasná legislatíva Slovenskej republiky, kde súkromné vlastníctvo je nedotknuteľné, to neumožňuje. Jedno zákonné riešenie pre samosprávy predsa len existuje. Je ním možnosť zriadiť vecné bremeno a nájomný vzťah pozemkom pod stavbami, ktoré obec získala od štátu. Ide o stavby, ktoré boli postavené na verejnoprospešné účely. Touto cestou sa napríklad mestu Prievidza podarilo vyriešiť problémy s pozemkami pod dvomi mestskými budovami. To je dôležité. Je možné zapísať zákonné vecné bremeno, to znamená, že sa staneme užívateľom právne v poriadku, teda môžeme nakladať s touto stavbou, môžeme opravovať, udržiavať ju. To je veľmi podstatný moment, pretože toto nám umožní sa zapájať do tých projektov. Podľa starostu Sebedražia však aj v tomto prípade treba súhlas vlastníkov pozemkov. Tí sú často neznámi alebo nežijú. Tým obec opäť naráža na ten istý problém. Že nie je to s kým vlastne riešiť. Aj tam je potrebné prijať legislatívne opatrenie, že týchto vlastníkov, ktorých zastupuje Slovenský pozemkový fond, bude súhlasiť, pokiaľ sa jedná o takéto veci a nebude sa tam vyťahovať a respektíve požadovať častokrát doklady a údaje, ktoré sa reálne nedajú získať. Množstvo topiaceho sa snehu, výdatné zrážky a oteplenie. Aj taký bol uplynulý víkend na Hornej Nitre. V Lehote pod Vtáčnikom vyhlásili v nedeľu 24. februára druhý stupeň povodňovej aktivity. V obci Lehota pod Vtáčnikom vybudovali pred niekoľkými rokmi suchý polder, ktorý zachytáva vodu z okolitých svahov. Suchý polder nás už možno, že od tej doby, od roku 2003 do dnes, zachránil možno, že 10-15 krát. Teraz to nadmerné množstvo snehu, do toho dážď, tak sa nám vznikalo nebezpečie vlastne záplav. Suchý polder je rozdelený na dve časti, horný a dolný. Bol navrhnutý tak, aby zachytával aj storočnú vodu. Polder, ktorý je dimenzovaný na tzv. Storočnú vodu, sa totiž už vplyvom topiaceho sa snehu a dažďa naplnil a voda začala cez bezpečnostný prepad pretekať dole do tzv. Suchého potoka. Problém je v tom, že menší polder, kde sa nachádzame, nestačí to zobrať, tak preto musíme robiť opatrenia, prečerpávať vodu z tohto malého do kanalizačných systémov. Od nedele popoludnia, kedy bol druhý stupeň povodňovej aktivity vyhlásený, zasahovali obecní dobrovoľní hasiči. Nepretržite až do pondelka prečerpávali vodu do kanalizácie a suchého potoka. Vo vzdialenosti asi 500 metrov od toho bezpečnostného prepadu
Je však vyhlbená taká prehrádzka, cez ktorú vedie komunikácia. No a kvôli tomu, že voda už začala zaplavovať aj komunikáciu, keďže tam je taký určitý výpustný objekt, ktorý sa už taktiež naplnil, a tiež kvôli tomu, ak sa voda nevyliala do detiny, tak miestni hasiči už vlastne od včera rána nepretržite očerpávali odtiaľ vodu v objemoch okolo tých 5 až 6 kubických metrov za minútu. Sa pokúšame znižiť hladiny, nakoľko tie hladiny stúpali, mali teda zvyšujú sú tendenciu, a pokúšame sa tú hladinu znižiť. Spolu nás bolo okolo 20. Cez noc sme sa striedali, aby tu stále bolo nejakých 5-6 ľudí, keby došlo k nejakému problému, a po tých 3 hodinách sme sa striedali. Najhoršie bolo to, že vlastne celú noc nám pršalo a fúkal silný vietor, takže to bolo asi najhoršie. Na mieste boli aj vodohospodári z Topolčian. Tí uvoľňovali pomocou mechanizmov ľadové kryhy na hornom poldri. Kráčajúcim bagrom uvoľňujú ľadové zátarasy na poldri, na samotnom teda poldri, a doviezli tam aj 400 vriec naplnených pieskom, ktoré sa potom použili na navýšenie brehového opevnenia cirka asi pol metra vo výške a na tej vzdialenosti asi cirka 30 metrov. Aj na tento týždeň hlásia meteorológovia plusové teploty. Ale to najhoršie už má obec zrejme za sebou. Zatiaľ nám to klesá, takže až sa nám to podarí znižiť tú hladinu tak, aby sme sa dostali i na úrovne prepadových hrúr, tak to bude v poriadku. To nebezpečie už není také, ako bolo včera, pretože hodne snehu zastopilo, takže už tie prítoky také veľké nebudú. Momentálne je situácia už pod kontrolou. Varovanie obyvateľov je jedno z najdôležitejších opatrení civilnej ochrany. Presvedčili sme sa o tom napríklad aj počas povodní. V stredu 20. februára sa na území mesta Handlová konala skúška varovných sirén. V stredu 20. februára sa spustili sirény v meste Handlová. Nešlo však o mimoriadnu udalosť, ale o spustenie nového systému varovania obyvateľov. Na bezdrôtový rozhlas v meste Handlová sa pripojilo ministerstvo vnútra. Z toho dôvodu, aby bolo možné varovať obyvateľstvo v prípade vzniku mimoriadnej udalosti, v prípade teda povodní a iných mimoriadnych udalostí, aj priamo z obvodného úradu sídla kraja Trenčína, prostredníctvom koordinačného strediska integrovaného záchranného systému, je taktiež možné v prípade, že sa zistí, v prípade vzniku mimoriadnej udalosti, že táto sieť bezdrôtového rozhlasu je nejakým spôsobom poruche, alebo nie je možné aktivovať tento systém priamo z mestského úradu, tak je možnosť aktivovať systém aj z ministerstva vnútra. Mesto Handlová zakúpilo nové technické zariadenie. Sirenami zatiaľ nie je pokryté celé územie mesta. Dá sa povedať, že nie je práve vykrytá časť okolo rieky Handlovky, kde vznikli tie udalosti v roku 2010. No a chceme práve spoločným úsilím s mestom Handlová a ministerstvo vnútra v etape realizácie doplňovania sirén v tomto roku realizovať tento projekt. K doplneniu dôjde po rozbore, koľko sirén a kde by ich bolo najúčelnejšie osadiť. Vychádza to zhruba, že budú osadené 3 až 4 sirény v meste Handlová, ktoré bude možné ovládať. Sirény bude môcť ovládať primátor mesta v prípade mimoriadnych udalostí. Ak to nebude možné, sirény spustia priamo z ministerstva vnútra alebo z obvodného úradu v Trenčíne. V rámci koncepcie modernizácie systému varovania a vyrozumenia, ktorá práve končí v roku 2013, je povinnosť aj právnických osôb budovať autonómne systémy varovania. Ukladá to vyhláška ministerstva vnútra 388 z roku 2006 znenie neskôrších predpisov. Takéto systémy sú najmä v okolí jadrových elektrární, vodných stavieb a v spoločnostiach, ktoré skladujú či vyrábajú nebezpečné látky. Na MHD bude Prievidza doplácať menej. Zmena v Handlovskom poslaneckom zbore. V Bojniciach pribudli túlaví psi.
Kontrolou plnenia uznesení a správou SAD Prievidza o používaní finančných prostriedkov mesta v mestskej hromadnej doprave v roku 2012 sa začalo v poradí druhé tohtoročné zasadnutie Prievidského poslaneckého zboru. Konalo sa v útorok 26. februára v Prievidskom dome kultúry. Ako vyplynulo zo správy Prievidskej sadky, mesto bude musieť za výkony vo verejnom záujme doplatiť tejto spoločnosti zhruba 50 000 eur. V porovnaní s predchádzajúcimi rokmi je však tento nedoplatok podstatne nižší. V minulosti mesto na MHD doplácalo ročne aj okolo 200 000 eur. Je to vďaka tomu, že ten rozpočet bol pripravený veľmi dobre. Žiaľ, niektoré položky nám v pláne oproti plánu vyskočili, napríklad spotrebná daň z plynu, ktorá bola v čiastke 40 000 eur, s ktorou sme nepočítali predtým. Toto dokazuje jednu vec, že jednak sadka tie zmeny, ktoré sme urobili, či už v tom grafikone sa prejavili tie úspory, a ďalšia vec aj to, že sa zaviedol systém parkovania v meste, kedy v podstate viac ľudí začalo od toho septembra 2012 využívať prostriedky mestskej hromadnej dopravy. Najviac ziskové boli linky 50 a 51. Najväčšie straty boli na linke do prímestských častí Hradec a Veľká Lehôtka. Vyplýva to z toho, že aký je tam počet kilometrov. Je pravda, že pokiaľ by tieto časti nepatrili pod mesto, boli by obsluhované prímestskou dopravou a prímestská doprava má inú tarifu a skutočne to cestovné by bolo oveľa drahšie. Počet prepravených osôb medziročne klesá. V lani Prievidsku MHD využilo zhruba 3 800 000 cestujúcich. Je pravda, že zmena cestovného poriadku, ktorá bola uskutočnená k 1.9.2011, prispela k tomu, že ten pokles nebol taký, ako napríklad v prímestskej doprave. K výrazným zmenám na úseku MHD by tento rok dôjsť nemalo. Nie, zatiaľ my takéto zmeny žiadne neplánujeme. Plánujeme zachovať status quo, pričom stále teda budeme dohliadať na to, aby sa nezvyšovali náklady v SAD. Na februárovom rokovaní zastupiteľstva sa poslanci zaoberali aj správou o činnosti mestskej polície v roku 2012. Schválili doplnok VZN o vlastníctve bytov a nebytových priestorov a s ním súvisiacu internú smernicu, ktorá určuje pravidla predaja bytov a nebytových priestorov vo vlastníctve mesta. Tieto zmeny vyplynuli zo zmeny príslušného zákona. Predmetom rokovania bola i správa o vybavovaní sťažnosti, petícia a žiadosti o ochranu pokojného stavu. Vlani mesto zaevidovalo menej podnetov ako v roku 2011. V roku 2011 došlo teda nástupu nového vedenia, nového zastupiteľstva. Prišla do toho aj mimoriadna udalosť, ktorá bola v auguste 2010, kde teda viacero občanov bolo nespokojných s odškodnením po povodni. No a potom prišla do toho aj tá situácia ohľadne zrušenia niektorých škôl, no a kde sa to prejavilo tým počtom zvýšenia petícií. Mesto v lani prijalo 24 sťažnosti, 11 petícií a 3 žiadosti o ochranu pokojného stavu. Väčšina týchto podnetov bola vyhodnotená ako neopodstatnená. V podstate sme mali v podstate za minulý rok len 2 sťažnosti. Najviac prijatých podnetov sa týkalo nového systému parkovania v centre mesta. V ďalšej časti poslanci prerokovali niekoľko žiadostí majetkovo-právneho charakteru. V diskusii pre občanov vystúpila zástupkyňa klubu mladých sociálnych demokratov Prievidza k petícii za vybudovanie rýchlostnej komunikácie R2. Mladí demokrati majú námietky voči forme, ako bola táto petícia vyhlásená. Primátorka s ich tvrdeniami nesúhlasila. Odvolala sa na nedávny výrok premiéra, že každá petícia je v poriadku a je dobré, keď sa ľudia k týmto témam vyjadrujú. V tejto časti rokovania vystúpili aj študenti obchodnej akadémie Prievidza a predstavili svoj podnikateľský projekt Green Cycle. Ide o ekologickú formu riešenia dopravy v centrách veľkých miest využívaním bicyklov. Najbližšie bude mestské zastupiteľstvo zasadať 26. marca. Posledný februárový deň zasadli do poslaneckých lavíc aj handlovskí poslanci. V úvode rokovania skladal poslanecký sľub nový člen mestského zastupiteľstva. Ten nahradil dnes už bývalého poslanca, ktorý sa svojho mandátu vzdal. 28. rokovanie v tomto volebnom období sa začalo poslaneckým sľubom, ktorý skladal novozvolený poslanec Julius Dulaj za mestskú časť Nová Lehota. Tak sľubujem. Gratulujem. Ten nahradil poslanca Aladára Husára, ktorý sa poslaneckého mandátu vzdal. Žijem v tomto meste, aj v odľahlej časti Nová Lehota, a vidím tam hromad veci, ktoré by sa možno aj dali zlepšiť. A budem, skúsim všetko preto spraviť, aby sme si tam to prostredie proste nejak vylepšili a tie podmienky životné, ktoré sú tam, by som povedal, značne ťažšie, ako sú tu dole. Či už v zimnom období, a vidím tam veci, ktoré by nemuseli byť, a
Skúsim. V ďalšej časti rokovania mesto predložilo nové nájomné zmluvy mestskému bytovému podniku na nehnuteľnosti, ktoré má vo vlastníctve. Zmluvy tradične uzavreté aj v minulosti, teraz sa oprašovali, pretože sa postavili nejaké nové činžiaky. Tak zmluva, ktorá bola pôvodne jedna, sa rozdelila na dve zmluvy. Jedna zmluva je na prenájom bytových a nebytových priestorov a druhá zmluva sa týka prenájmu činžových domov, ktoré mesto postavilo s podporou štátu. Mesto obdržalo v januári protest prokurátora k VZN o držaní psov v meste Handlová. Na zasadnutí sa ním zaoberali aj poslanci. Tí protest prokurátora prijali. Na marcovom zasadnutí mesto zruší predmetné VZN a bude musieť pripraviť nové. Poslanci prijali k tomuto bodu rokovania aj uznesenie, ktoré ukladá prednostovi mestského úradu preveriť všetky doteraz platné VZN na území mesta do 30.6.2013. Občianske či smútočné obrady vykonávajú poslanci na základe dohody o vykonaní práce. Od 1. januára platia nové pravidlá vo vyplácaní dohodárov, ktoré ovplyvnili aj vyplácanie odmien poslancov, ktorí obrady v meste Handlová vykonávajú. Mestské zastupiteľstvo vymenovalo odbornú komisiu, ktorá má za úlohu vypracovať aktualizáciu zásad odmeňovania účinkujúcich na obradoch. Zatiaľ bude mesto týchto poslancov vyplácať podľa schváleného uznesenia v polročných intervaloch. S informatívnymi správami vystúpili predsedovia komisií. Za sociálnu komisiu vystúpil Jozef Stopka. Ten zhodnotil uplynulý rok a zároveň navrhol na tento rok zvážiť doplnenie VZN mesta Handlová číslo 9/2005, ktorým sa stanovujú zásady prideľovania a hospodárenia s bytovým fondom vo vlastníctve mesta Handlová v časti byty osobitného určenia, kde občan je poberateľom dôchodku v minimálnej určenej výške. Za športovú komisiu správu predniesol predseda Eduard Straka. Ten priniesol vo svojom vystúpení morálnu sondu do súčasného športu. S informatívnou správou vystúpila za kultúrnu komisiu Jarmila Žižková a František Galbavý za komisiu pre ochranu verejného záujmu. Komisia pre informatizáciu v minulom roku pripravila niekoľko ankiet, ktorými robila prieskum verejnej mienky k daným témam. Informoval o tom predseda komisie Miroslav Gazdarica. Za komisiu vzdelávania, práce s deťmi a mládežou vystúpila aj predsedníčka Jarmila Podobová. Veľký prínos komisie vidí v organizovaní podujatí, ako sú napríklad Dobrý nápad či tohtoročné dni dobrovoľníctva. Za slabé stránky komisie považuje nedostatok vlastných finančných prostriedkov na podporu aktivít v oblasti práce s deťmi a mládežou. S informatívnou správou vystúpil aj predseda ekonomickej komisie nakladania s majetkom mesta a podnikateľskej činnosti Vladimír Buzalka a predseda komisie výstavby životného prostredia a dopravy Arpád Kosta. Obecná školská rada sa v minulom roku stretla 4-krát. Poslancov o tom informovala predsednička školskej rady Marcela Jakubíková. Poslanec Blažej Litva sa zaujímal o riešenie minuloročných výsledkov monitoringu, ktoré nedopadli v Handlovej najlepšie. Podľa školskej metodičky Jaroslavy Maslíkovej sa na obecnej školskej rade s týmto problémom zaoberali a prijali opatrenia. Mestská polícia v roku 2012 pracovala v zložení 12 policajtov. Činnosť mestskej polície za rok 2012 prebiehal vlastne v zmysle zákonov. Riešili sme priestupky na úseku, ktoré sú nám zverené zákonom a v podstate bol podobný ako rok 2011. V minulom roku bolo zistených 251 dopravných priestupkov, 24-krát bol zistený podomový predaj. Tieto prípady sa podarilo objasniť aj za pomoci kamerového systému. Mestská polícia podala projekt na získanie ďalších kamier. Na rok 2013 sme podali projekt na obnovu kamerového systému a čakáme, či budú schválené prostriedky zo štátneho rozpočtu alebo nie. Vlani sme podali projekt, ale neboli schválené peniaze na tento projekt, takže sme nič nemohli ani obnoviť, ani dokúpiť nové. Referent regionálneho rozvoja Peter Cagaň informoval poslancov o súčasnom stave interiérového vybavenia v senior centre. My sme vás o tejto téme informovali v minulom vydaní našich správ. Počet obyvateľov Bojníc má klesajúcu tendenciu. K 31. decembru 2012 v meste žilo 4942 ľudí, čo je o 26 menej ako v roku 2011. Vyplýva to z analýzy obyvateľstva mesta Bojnice predloženej na prvom tohtoročnom zasadnutí poslaneckého zboru. Primátor František Tám ho zvolal na 21. február. Zo správy, ktorú poslanci vzali na vedomie, tiež vyplýva, že vlani sa narodilo 30 Bojničanov a zomrelo 42. Starších občanov nad 62 rokov žije v Bojniciach 23%, pričom 23 ich je vo veku nad 90 rokov. Podľa štatistických ukazovateľov je v meste 115 potenciálnych poberateľov sociálnej služby. Tieto ukazovatele majú vplyv na ekonomiku mesta a ďalšie strategické plánovanie. Po tejto analýze a zhodnotení starostlivosti o starých a sociálne odkázaných občanov poslanci schválili
schválili nové VZN o určení výšky úhrad za sociálne služby poskytované mestom. Zmeny priniesla novela zákona o sociálnych službách. Podľa nej majú byť do zariadení pre seniorov prijímaní klienti od 4. stupňa sociálnej odkázanosti. Preto bolo potrebné upraviť ceny za poskytované služby v zariadení. Pre tých klientov, ktorí boli v zariadení pre seniorov pred novelou a ktorí boli zaradení do stupňa sociálnej odkázanosti 2 a 3, tak a nepotrebujú vlastne nové posúdenie sociálnej odkázanosti z dôvodu zhoršenia zdravotného stavu, tak u týchto bude predstavovať vlastne zníženie úhrad za sociálne služby. Mesto znížilo poplatky pre týchto klientov aj preto, že po zmene zákona mali niektorý problém za služby zaplatiť. Práve v tejto oblasti, ktorá bola takto deformovaná, tak sa nám stalo, že ja neviem, dva klienti nám odišli zo zariadenia do iných lacnejších zariadení. Poslanci prerokovali tiež vyhodnotenie činnosti mestskej polície za druhý pôrok 2012. V tomto období polícia zaznamenala väčší počet udalostí ako v rovnakom období predchádzajúceho roka. Počet priestupkov sa mierne znížil. To zloženie priestupkov je porovnateľné, čiže najviac sme zaznamenali na úseku bezpečnosti plynulosti cestnej premávky. Tie ostatné priestupky boli porovnateľné. Malinko je tam posun v neprospech priestupkov na úseku chovu psov, kde sme ich zaznamenali až dvojnásobne viac. Takže toto je vec, ktorá nás trošku trápi. Ako problém sa ukazuje množstvo venčiacich sa psov na sídlisku Lúčky a nezodpovednosť niektorých majiteľov pri odpratávaní psích výkalov. Zvýšil sa i pohyb túlavých psov. Ľudia majú trošku tendenciu sa momentálne zbaviť psov. Jednoducho tí, ktorí nemajú záujem o chov, tak ich pustia voľne. A z toho dôvodu sme aj zaznamenali, alebo teda odchytili a v karanténe stanici umiestnili viacej psov. Mestská polícia robí pravidelne kontroly v celom meste. Ich počet je však obmedzený počtom policajtov. Minulý rok urobili celoplošnú kontrolu, ktorá sa stretla s pozitívnymi i negatívnymi reakciami obyvateľov. Schválením prešla aj prvá tohtoročná úprava mestského rozpočtu. Dostalo sa doň napríklad spolufinancovanie projektu opravy Južnej veže. Mesto sa chce uchádzať o dotáciu z Ministerstva kultúry. V programe rokovania Bojnického zastupiteľstva bola tiež správa o využívaní nebytových priestorov v roku 2012 a príprava mesta a jeho organizácií na nadchádzajúcu letnú turistickú sezónu. Schválením prešiel trhový poriadok jedného trhového miesta. Hlavný kontrolór mesta vyhodnotil plnenia prijatých uznesení, ako aj činnosť svojho útvaru v druhom polroku minulého roka. Podľa plánu kontrolou prešli niektoré organizácie v pôsobnosti mesta. Nedostatky zistené neboli. Poslanci prerokovali tiež žiadosti o predaj a prenájom pozemkov. Zaoberali sa upozornením prokurátora na zosúladenie VZN o používaní zábavnej pyrotechniky v meste Bojnice. Vonku to konečne začína vyzerať tak, že nás zima opúšťa. Ešte pred týždňom bola v Remate kopa snehu a tak si mladí naplánovali stavanie snehuliakov. Na akcii zmokli všetci, deti aj snehuliaci, ale náladu im to nepokazilo. Vylákať deti do prírody a začať prázdniny zábavou na snehu bolo zámerom organizátorov podujatia Studený kamarát. V tomto prípade však zasiahlo počasie a dobrý zámer zmenilo. Niektoré deti dážď predsa len neodradil a v sobotu 23. februára na Rematu prišli. Podujatie Studený kamarát pripravili pre handlovské deti a ich rodičov Centrum voľného času Relax a Detský a mládežnícky parlament v Handlovej. V programe boli rôzne súťaže a guľovačka. Najväčším lákadlom však bolo stavanie snehuliakov. My sme chceli v prvom rade zabaviť deti, aby sa nenudili doma. My si mysleli, že nám postavia veľa snehuliakov a že možno padne aj nejaký rekord, ale nepadol. Ale nech nám nevyšlo počasie, tak sme ako rozklamaní z toho, ale... Štyria studení kamaráti na kopci vedľa lyžiarskeho svahu aj tak vyrástli. Ty si spravila snehuliaka, čo predstavuje? Ako Macko sedí na sniečku. Kto ti pomáhal? Ocino. A išlo to ako? No trošku ťažšie, lebo nám niečo odpadalo. Najkrajším sa porote zdal snehuliak lyžiar. Postavili ho súrodenci z Handlovej s pomocou ich ocina. Mám mamkinu prilbu. Museli sme zobrať sestry na lyže, potom sme museli ešte zobrať ockové palice, mamkinu prilbu a moju vestu. A páčilo sa ti tu dnes? Mhm. Prečo? Lebo sme najkrajšieho snehuliačika postavili. Svojho snehuliaka Pankáča postavili i mladí organizátori. Naplánovali aj guľovačku, ale tá sa nekonala. Sneh bol ťažký a mokrý a deti uzimené. V tomto prípade sa však cení snaha mladých začať prázdniny netradične. Počasie im chuť zorganizovať niečo podobné aj budúci rok nezobralo.
Možno na rok padne aj plánovaný rekord v počte snehuliakov. A možno vyjde aj tá guľovačka.